8. marca vynášali dievčatá v Šášovskom podhradí morenu. Pridali sa k nim Šášovčania a viceprimátor Žiaru Ladislav Kukolík. Od stredoveku nosili po slovenských dedinách figurínu ženy, ktorú nakoniec hodili do vody alebo spálili. Verili, že tak vyženú z obce choroby, smrť a urýchlia odchod zimy. Morenu vynášali aj v sobotu 28. marca v Šášovskom podhradí. Vynášanie pripravili členky súboru Šášov a občianskeho združenia Šášovčan. Rozhodli sme sa vlastne zorganizovať takúto akciu na základe toho, že minulý rok, keď sme prvýkrát vynášali morenu dole do Hrona, tak sa to ľuďom páčilo, boli veľmi pekné ohlasy na to, tak preto sme sa rozhodli zorganizovať to. Na tom nižnom dvorci smurovanom domci, smurovanom domci, čože ti tam dajú? Sprievod Šášovčanov sa začal od kultúrneho domu. Dievčatá s morenou išli po dedine za spevu piesní. Choreografiu vynášania moreny začali nacvičovať už v januári a urobila ju Daniela Boboková. Som si preštudovala, vlastne čo znamená morena. My sme dali morenu na kvetnú nedeľu, lebo na kvetnú nedeľu chceli robiť aj vítanie jary. A na strednom Slovensku sa vynášala morena na smrtnú nedeľu 2 týždne pred Veľkou nocou, ale vtedy je pôst silný, takže nemôže byť vítanie jary. Chceli sme to trošku viacej spestriť, aby to mohlo byť, že dole hore dedinou, tak sa to urobilo na kvetnú nedeľu. Ale tradície sú nejaké všeobecné celoslovenské. Aj piesne, ktoré sú vybrané, som sa snažila vyberať z Hriňovej, alebo tuto z okolia, ale sú tam pomiešané veci z celoslovenskej. Za dedinou morenu spálili a hodili do vody. Morena bola staroslovenská bohyňa zimy a smrti. Nemali by sme ju však považovať len za bohyňu smrti alebo za akúsi ohyznú starenu. Bola vraj veľmi krásna. Tú šášovskú morenu stvorila členka súboru Šášov Anka Pružinová. Prvýkrát sa v Šášove vynášala morena minulý rok a keďže sa to všetkým veľmi páčilo, súbor chce v tradícii pokračovať aj ďalšie roky.